Niekoľko desiatok ľudí dnes v Bratislave demonštrovalo proti bieloruskému diktátorovi Alexandrovi Lukašenkovi. Jeho režim totiž po sfalšovaných voľbách stále z politických dôvodov väzní veľa nevinných ľudí. Pokojnú demonštráciu pred bieloruskou ambasádou zorganizovali slovenské mládežnícke organizácie. Ich 20-ročnej kolegyni Anastázii Palažankovej hrozí v Minsku 15 rokov žalára len za to, že verejne prejavila vlastný názor. Budeme požadovať vlastne okamžité prepustenie všetkých politických väzňov, ktorí vlastne sú teraz zatknutí. Mladých ľudí prišlo povzbudiť aj niekoľko poslancov z vládnej koalície. Na druhej strane Ján Slota krátko po volebnej fraške Lukašenkovi gratuloval. Treba podporiť tých ľudí, ktorí túžia po slobode a ktorí túžia po slobode prejavu, aby aj Bielorusko mohla byť konečne slobodná krajina. Poslanec Osusky bol ako volebný pozorovateľ priamo v Bielorusku a z primitívneho falšovania výsledkov je doteraz zhnusený. Brutálny podvod pri sčítavaní hlasov, respektíve bez ohľadu na to, koľko akých hlasov je v urne, vyhlási sa totálne na skutočnom hlasovaní nezávislý výsledok. V slávnom filme Pelíšky Jiří Kodet povedal: dávam bolševikový rok, maximálne 2. Kedy sa však zrúti neľudský režim diktátora Lukašenka, v tejto chvíli ešte povedať nemožno. Peter Petrus, televízia Joj.